Čaute, ahojte, takže máme tu ďalší vianočný projekt ukončený. Budete vidieť videá, jak bolo auto v striekacom tmeli, jak bolo v plniči. Toto už je video, jak je auto vo finálnom laku. Nahodili sme ho na šasy, aby zákazník vedel si ho zobrať na odťahovke. Ideme nahodiť diely a auto niekedy zajtra alebo pozajtra už odchádza zákazníkovi na skladanie. Potom sa k nám zase vráti a my už ho spravíme tak, aby bolo na finál. Takže ukážeme vám ešte jedno video, jak auto bude poskladané odchádzať od nás a potom ďalšie video, keď auto príde už na komplet poskladané k nám už len na zaleštenie. Keď by chcel niekto vedieť, aká to je farba, je to kód farby 605, je to Sahara farba škodovácka. Takže sledujte nás, majte sa. Might even cut my hair and change my name, 'cause we all just wanna be big rock stars and live in hilltop houses driving 15 cars. The girl